Dobrý večer, milí diváci. Dnes som si do štúdia pozvala dvoch hostí, fotografov. Vítam a som rada, že moje pozvanie prijali do štúdia Ľudovít Foldy. Dobrý večer, prajem. A pán Mikuláš Jacečko. Dobrý večer. Ľudovít Foldy je profesionálnym fotografom, absolventom Fakulty umeleckej fotografie, majiteľ firmy Photovision ateliéru umeleckej fotografie v Michalovciach. O jeho prácu je veľký záujem. Je známy na celom území Slovenska i v zahraničí. Mikuláš Jacečko patrí k fotografom, ktorý prináša ľuďom posolstva o nádhere prírody v regióne Zemplín a Tatry. Fotenie je jeho koníček. Venuje sa mu už niekoľko rokov. O jeho tvorbe vychádzajú aj publikácie. Vystavoval na viac ako 60 samostatných výstavách. Čo všetko v sebe naši dnešní hostia fotografii ukrývajú, to nám prezradia oni sami. Najprv by som prešla na vás, pán Mikuláš Jacečko. Vy ste fotili dlhé roky filmom. Ako ste si zvykli na digitálny fotoaparát? Ako si spomínate na váš prvý fotoaparát? No, môj prvý fotoaparát nebol môj. Bol to aparát mojho spolužiaka na štátnom ruskom gymnáziu v Humennom, Paľu Galajdu. Bol odo mňa starší. No on ma fakticky zasvedcoval do tajov fotografovania. Môj prvý aparát bol už až v neskoršie, pretože ja som začínal fotografovať ako 15-ročný. No a keď som zmaturoval v 17, tak mi rodičia kúpili ako darček Flexaret 2. To bol taký zaujímavý, taká zrkadlovka to bola. Tak to boli moje začiatky. Ako sa vám vynerajú spomienky na vaše prvé fotenie? No tak tie fotenie také prvé, to boli viac menej, som fotil kamarátov, som fotil, ja neviem, pri hraní futbalu, alebo nejaké sviatky, keď boli, keď v dedine, kde som sa narodil v Habure, vysvecovali pasku, tak som fotil. Proste to boli také viac menej rodinné fotografie a fotografie kamarátov. A brali ste si od niekoho skúsenosti? Učil vás niekto? No tak skúsenosti som veľmi nemal od koho brať, lebo v tej dobe profesionálnej fotografii to boli už starší páni, ktorí sa viac menej venovali tej ateliérovej fotografie. V Humennom to bol pán Terek napríklad, ale viac menej ten Paľo Galajda, ten starší mi dokázal ma naučiť, pretože to boli klasické filmy, že, ktoré trebalo spracovať. No a on ma učil, zasvedcoval ma do tých tajov spracovania tej fotografie. Ako ste začínali? Spomínate si na začiatky? No tak to boli také začiatky, pokusy to boli, pretože dačo vyšlo, dačo nevyšlo, že dačo v tej vývojke ani sa neukázalo, dačo zase pri tom ďalšom spracovaní, no ale aj pri samotnom fotografovaní, pretože všetko sa muselo nastavovať, čas, expozícia a tak ďalej, takže učil som sa vlastne na chybách. Čím viacej chyb, tým viacej vedomosti som získaval. Vy fotíte viac prírodu. Prečo ste sa nezamerali na ľudí, ale viac na tú prírodu? No, to je trošku taká záľudná otázka z vašej strany. Proste príroda sa nehybe. Ľudia sa hýbu. Viac menej ten vzťah k prírode ja som získal až v neskoršej dobe, to je pochopiteľne hneď nie na začiatku. Vzťah k prírode som získal v Tatrach pred mnohými rokmi, pred 40 rokmi, keď som začal fotiť Tatry ako pacient v Tatrach. No takže tá príroda mi, by som povedal, vracala zdravie, alebo ten relax, tú pohodu. Takže som viac menej sa zameral na tú prírodu.
ľudia, nie že by ma nezaujímali, ale mal som taký, aj mám ešte, ostych a rešpekt pred ľuďmi. Takže tá príroda je taká jednoduchšia na fotografovanie ako ľudia. Ľudia je problém. Ja obdivujem ľudí, ktorí robia portréty fotografov ako pana Foldyho, môjho kolegu, pretože robiť portrét, umelecký portrét, to je veľké umenie. Takže na úvod sa nám predstavil pán Jacečko a teraz by som prešla na pána Foldyho. Vás nazývajú bosý fotograf. Prečo je to tak? Ako vidíte, nie je to úplne tak. Každý sme nejakým spôsobom zvláštny. Jedna z tých mojich zvláštností, ja mám obrovskú nohu, mám 46-47 a na to sa skupuje skutočne kvalitná obuv veľmi ťažko. A preto som nejak v priebehu toho svojho vývoja sa naučil viac chodiť bosy, alebo úplne bosy, alebo si dávam šiť kristušky. Takže na viacerých akciách sa zúčastňujem a mám na sebe vtedy tie a tak mi to tak nejakým spôsobom prischlo. Samozrejme, že to neplatí na akcie, kde sa musíte nejakým spôsobom obliecť, tak tam sa treba aj obuť. Michalce, ste známy fotograf, ale mnohí ľudia vás určite nepoznajú. Predstavte nám vašu tvorbu. Trošku nám ju priblížte bližšie. Mám vlastný ateliér a okrem fotografie robíme aj kompletne všetko, čo sa dá nejakým spôsobom nafotiť, graficky navrhnúť, vytlačiť. Čiže v podstate finálny produkt. Od zámerov až po jej realizáciu. Nie je možné v Michalovciach a je veľmi málo fotografov vôbec na Slovensku, ktorí si môžu dovoliť povedať, že ja nebudem robiť nič iného a budem fotiť len toto, čo chcem. Bohužiaľ, ten profesionál je odkazený na to, aby žil a živil rodinu. To znamená, on musí fotiť prakticky všetko, čo mu príde. Hneď by som možno zatiaľ do živého. Rozdiel medzi profesionálnym a amatérským fotografom tkvia hlavne v tom, a nie je to ten škaredý výraz slova amatér, ja by som to veľmi nerad takto používal, pretože niekedy amatér môže vyrábať kvalitatívne kvalitnejšie fotografie jak profesionál, ale hlavný rozdiel medzi profesionálom a amatérom je ten, že amatér si môže fotiť a dovoliť fotiť to, čo chce. To, čo sa mu páči, čo mu má vzťah. Následne samozrejme tým, že má k tomu vzťah, tak tomu aj tak pristupuje. Dáva si na tom záležať, ide do hĺbky. Následne tie fotografie skutočne môžu byť špičkové. Typickým dôkazom sú Mikyho fotografie, ktoré sú známe. Ešte som začínal robiť a už som vedel, že existuje nejaký pán Jacečko, ktorý fotí a poznal som aj jeho práce. Ale ten profesionál, ten nemôže si veľmi vyberať. Donesú mu zubnú kefku, zubnú pastu, musí to nafotiť bez nejakých veľkých vzťahov k zubnej paste, ale nafotiť to musí, pretože ten klient kam pôjde? Za kým? Keď nie za človekom, ktorý s tým pravidelne robí. Takže to je ten obrovský rozdiel medzi profesionálnym fotografom a amatérom, že ten profesionál berie to, čo dostane, k čomu sa dostane, a čo ho dokáže uživiť. Čo znamená pre vás fotografia ako pre študovaného fotografa? No, predovšetkým ma to živí. Hej. To znamená, že v podstate alfom omegou môjho života, pretože bez toho by som sa nepohol. No, fotím už, Miky to dobre spomenul, v podstate od útleho detstva a mal som to šťastie, že sa mi podarilo to aj vyštudovať a potom následne doviesť to až do takého štádia, keď môže byť človek samostatný a pracovať sám na seba, čo je teda dlhý vývoj, kým sa vôbec tomu nejakým spôsobom dopracujete a nielen finančná stránka toho, že potrebujete na to financie, potrebujete na to priestor, ale aj čas, kým to človek dozrieva, kým sa formuje aj tá jeho tvorba a jeho nasmerovanie. Pretože teraz, keď sa tak retrospektívne pozriem dozadu, tak tie fotografie z tých 20 rokov samozrejme sú nejaké úplne iné. A medzi tým človek nejakým spôsobom dospie a potom začne vytvárať a pozerá sa na tie veci ináč. Aké boli vaše začiatky? Tak také, jak Mikyho. To znamená, že v podstate dostal som od niekoho do daru fotoaparát, vyskúšal som si, čo to so mnou urobí. Mne sa to strašne zapáčilo, ale v podstate boli
iné časy a nechcem sa nejak na to vyhovárať, že bolo to iné, alebo skutočne to bolo iné, pretože fotilo sa na film. Neexistovali automatické stroje, ktoré sami vyrábajú všetko. Všetko bolo treba nastavať ručne a k tomu, aby človek to urobil, musel niečo vedieť. To znamená, začínalo to štúdium. Nie tak, jak teraz naopak, že proste fotím a potom možno študujem, aj to netreba, pretože na čo. Ale vtedy bolo treba skutočne najprv niečo prečítať, zobrať si knižky, zájsť za nejakým známym človekom. No a ja som mal to šťastie, že podarilo sa mi dostať do Ruska, čo sa týka štúdií, a tam tú fotografiu vyštudovať. To znamená, že v podstate vrátil som sa späť, jak už hotový fotograf. Vtedy to bolo trošku iné, lebo do zahraničia nebolo také jednoduché sa dostať. Pretože toto možno hromada ľudí si možno aj nepamätá, ale existovali dve skupiny. Varšavská zmluva NATO a Európske hospodárske spoločenstvo a RVHP, Rada vzájomnej hospodárskej pomoci, čo kryla tie socialistické štáty. No a tie štáty socialistické tiež, aby ukázali, že teda existuje nejaký spôsob spolupráce medzi jednotlivými krajinami, tak robili takéto výmenné študijné pobyty. To znamená, že naši študenti išli nielen do Ruska, ale išli aj do Nemecka, do Maďarska, študovať tie smery, ktoré boli pre štát nejakým spôsobom výhodné alebo žiaduce. Takto som sa dostal v podstate aj ja do toho Leningradu, bývalého Leningradu, terajšieho Sankt-Peterburgu. No a po návrate späť v podstate štát to celé hradil, to bol jeho nápad a ja som fungoval ako štipendista. Po návrate späť bolo treba zahraničný diplom nostrifikovať, ten sa nostrifikoval na FAMU v Prahe. No a potom až človek mohol pristúpiť, aby začal normálne pracovať, lenže zase tam bol ten problém, že hovoríme o socializme, kedy voľné povolanie ako také, slobodné povolanie neexistovalo, každý musel byť zamestnaný. No a robil sa to tým spôsobom, že áno, tí umelci mohli byť, ale potrebovali sa nejakým spôsobom dostať práci. A tú prácu zabezpečoval tzv. Fond slovenských výtvarných umelcov. A ten prijímal objednávky od jednotlivých štátnych firiem. Čiže fungovalo tak, že pán XY, riaditeľ firmy, riaditeľ závodu, prišiel na fond a povedal, potrebujem sochu, potrebujem maľbu, potrebujem fotku. Tam a tam niekto mu to schválil a potom následne ten fond podľa toho, ako mal tých jednotlivých svojich členov označený, že do čo robí, tak tie zákazky prideloval. To znamená, že v podstate ja som sa mohol dostať k nejakej práci len tým spôsobom, že ten fond mi pridelil. Lenže bohužiaľ už to aj tedy tak fungovalo tak, jak aj teraz to často funguje, že proste dostal to ten, ktorý nie že to vedel robiť, ale ten, ktorého poznali. No a plus ja som prišiel ako človek úplne neznámy, hej, ktorý študoval v zahraničí, to znamená, som bol možno aj trochu trňom v oku, lebo prišiel som trošku s inou školou fotografickou, jak doma bola zabehnutá a jednoducho tej práci som sa nedostal, takže bolo strašne ťažké sa uživiť. Takže robil som ľudí na iných zamestnaní a pracoval som, normálne som musel pracovať na 8 hodín pracovný čas, chodiť do zamestnania, pretože ako fotograf nebol som schopný sa uživiť. Potom prišla revolúcia, dostal som sa do zahraničia, pracoval som 8 rokov v Taliansku, po návrate späť som sa zamestnal na krátky čas u jednej firmy ako fotograf od 2003. roku v podstate mám otvorený ten ateliér a odtedy fungujeme jak firma, ktorá sa špecializuje na fotografovanie, na grafiku, na grafické úpravy, na rôzne druhy tých fotografických činností je pomerne veľa. Dobre, tak teraz by som prešla na pána Jacečka, trošku vás vynechám. Vy sa, pán Jacečko, venujete meditačnej a dekoratívnej fotografii. Približte nám, ako sa to myslí z vašej strany. Aká je to meditačná a dekoratívna fotografia? No tak v podstate tak rukolapne, aby som povedal, k meditačnej fotografii patrí napríklad môj cyklus alebo kolekcia
fotoobrazov kresťanských symbolov, kde viac menej, keď človek tie kresťanské symboly fotografuje, respektíve keď sa nejakým spôsobom snaží zachytiť to fluidum, ktoré vyžaruje z tej symboliky, tak samozrejme, že tam hrá veľkú úlohu aj meditácia. To meditovanie je viac menej, to je vnútorné prežívanie toho, čo vidím a čo chcem sfotografovať. Ja osobne sa vraciam k niektorým záberom fotografickým tak, že napred o tom rozmýšľam, napred o tom meditujem a potom to fotografujem konkrétne. V Tatrách je Kalvária na peknú vyhliadku. Je to najvyššie položená Kalvária v strednej Európe. Je to v Starý Smokovec a vyššie smerom na tzv. Miesto, ktoré sa volá Pekná vyhliadka. Tak skutočne tam som fotografoval v rôznych obdobiach. Prečo v rôznych obdobiach? Pretože to meditovanie mi pomohlo viac menej vytvoriť si dopredu určitý obraz, ako tie zastavenia krížové, ako tá krížová cesta bude vyzerať, povedzme, na jar, v lete, v zime, proste ako tie obrazy, ktoré sú tam, alebo by som povedal tie sochy, áno, tie sochy, ako sa budú vynárať z tej hmly a tak ďalej. Takže to je viac menej k tej meditácii. Ale čo sa týka tej dekoratívnej, tak tá dekoratívna fotografia, to v podstate môže byť čokoľvek na tej fotografii, čo sa páči tomu, kto chce si vydekorovať interiér. To znamená, že sú ľudia, ktorým sa páči kvetinka, ale sú ľudia, ktorým sa páči voda, alebo vodopád, alebo len obyčajný kameň, alebo strom, a použijú ten obrázok ako dekoráciu pre svoj interiér. Takže nemôžeme nazvať všetko, čo je meditačné, že je aj dekoratívne. Áno, to je pochopiteľné. Dekoratívne je to, čo sa tomu, kto si chce vyzdobiť svoj interiér, páči a čo proste mu slúži ako určitý, by som povedal, ako aj relax, že? Lebo keď máte dekoráciu v miestnosti, ktorá je natrvalo tam, tak nemôže byť to fotografia, ktorá vás ruší, alebo ktorá vás nejak provokuje. Ale musí to byť fotografia, ktorá vás ukľudňuje, ktorá vás upokojuje. No a to sú vlastne tie moje zábery, ktoré sú z prírody, ktoré majú charakter dekoratívnej fotografie. Vy sa považujete za súčasť prírody. Kde najviac smeruje vaše oko v prírode? No tak kde smeruje? Tam, kde je všetko, kde je krásne, kde je všetko pekné, kde je proste ten môj vzťah k prírode vyplýva viac menej z takého relaxačného, ukľudňujúceho, liečebného, by som povedal, až charakteru. Chcem povedať, že ja v tých Tatrách som začal fotografovať tú prírodu preto, lebo mi pomáhala prekonávať ten môj, alebo by som povedal, liečila ma doslova v tom mojom ťažkom zdravotnom položení, že nebyť tej tatranskej klímy, nebyť tej tatranskej prírody, tak už v podstate možno som a nie som ani tu, hej. Už nežijem, hej. Takže ten môj vzťah je k tej prírode aj preto dobrý, že tá príroda uzdravuje. A na druhej strane aj tá krása, veď Zemplín je tak nádherný v svojej prírode, že kdekoľvek pôjdete,
či pôjdete do Beňatiny, alebo pôjdete na Morské oko, alebo pôjdete tu len na Bielu horu, že keď kvitnú maky napríklad, tak to je úžasné, to je prekrásne. Takže ten vzťah k tej prírode ide cez tú krásu. Aj cez to, čo som povedal, najprv cez to uzdravovanie, ten relax. Vy fotíte zemplín. Ktoré miesta sú také pre vás najbližšie na zemplíne? No tak pre mňa je zemplín, viete, historicky zemplín sa rozprestiera od Kráľovského Chlmcu a ešte ďalej, v podstate aj zasahuje do Maďarska, pretože ja aj tam považujem tú časť za zemplín, až po Palotu, až po Habúru, až po hranice, severné hranice nášho. Čiže ten historický zemplín je veľmi rozsiahlý. Takže ja napríklad pre mňa je také, nie že nepochopiteľné, ale trošku také čudné súčasné dolný zemplín, horný zemplín, taký zemplín, onaký zemplín. Zemplín je zemplín, je proste, to je časť územia etnicky, aj prírodovedne, aj niekoľko storočí tu je zemplín, áno, ako taký. Ja nerozlišujem hranice, že tu je maďarské, tu je poľské, tu je to je proste, to je zemplín. Dlhé roky fotíte Tatry, je to, považujete ho za váš druhý domov. Ako ste sa tam dostali do povedomia? No do povedomia, viete, ja som do Tatier prišiel ako pacient, ťažký pacient v roku 1977. Neprišiel, ale mňa tam priviezli v podstate. Hej. Takže od 1977. roku do teraz, to je 40 rokov, ja do tých Tatier chodievam. Takže pre mňa tie Tatry tým, že mi pomohli sa uzdraviť, a tým, že som nadobudol k ním určitý vzťah, tak sú pre mňa druhým domovom. V Tatrách mám stále výstavy, čož je trošku také divné, ale nakoniec ja som hrdý, že Zemplínčan má stále výstavy v Tatrách. Hej. Takže etablovaný som pomerne v Tatrách silno, že nielen myslím ako nejakou takou, by som povedal, nielen fotografiou, ale aj tým, že mám tam množstvo priateľov, kamarátov, s ktorými sa rád každý rok stretávam, keď idem do Tatier. Vy robíte také fotoobrazy v rôznych cykloch. Aké sú to cykly? No, cykly sú to v podstate za tých, lebo ja môžem povedať tak, že meditačnú a dekoratívnu fotografiu nerobím tých 60 rokov. Ja robím tieto veci asi tak približne tých 30 rokov. Sú to cykly. No tak prvý cyklus je zemplínska meditácie, sa tomu hovorí. Meditujeme po zemplíne. Ďalší cyklus je Tatry, môj druhý domov. Ďalší cyklus je kvapočky z Belianskej jaskyne. Hej. Belianská jaskyňa je zaujímavá tým, že tam tie kvapočky, ktoré tam stekajú, tak vytvárajú proste potom tú krásu. Že? Ďalší cyklus je kresťanské symboly. Ďalší cyklus je Ľubačovská milošť. Chodím fotografovať do nášho regiónu družobného, teda myslím obec Vine a gmina Ľubačov, kde už ešte v súčasnosti žije 5 národností. Žijú tam Poliaci, Ukrajinci, Rusini, Nemci a Židia. Že? A každý tam nechal nejakú tú stopu, či už v architektúre, alebo v tej kultúre. Tam som sa prvýkrát napríklad pri kresťanských symbol stretol, že na jednom cintoríne, lebo maličké sú osady, na jednom cintoríne máte pochovaných aj
evanjelíka, aj pravoslavného, aj grekokatolíka, aj toto. Tam už nie medzi nimi rozdiel. Tam sa našli spoločno, na spoločnom území. Hej. Aj tie kríže máte. Pravoslavný, grekokatolický, židovský náhrobok je tam. Hej, nemecký, evanjelický. Čiže proste ten región ma tým zaujal a mal som tam veľmi veľkú výstavu minulý rok v konkatedrále v Ľubačovskej. To je prekrásna veľká konkatedrála, ktorú posvedcoval pápež svätý Jan Pavol II. A viete, že v takej krajine, ako je Poľsko, ktorá je veľmi silná, čo sa týka religiozity, dostať sa do konkatedrály s obrázkami, to už je, jak sa hovorí, takto ľudovo povedané, husársky kúsok. Hej. Takže to je tak. Fotíte nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ako ste sa dostali do povedomia ľuďom v zahraničí? Tak v podstate tu sa dá to rozdeliť na niekoľko tých etap mojich životných. Tak prvá etapa je úplne jednoznačne zviazaná so štúdiom. Hej. A s pobytom, 5-ročným pobytom v Rusku. A ešte samozrejme obdobie je veľmi búrlivé pre každého človeka, obdobie študentských rokov. Takže začalo to v podstate celé tam. Ja doteraz sa tam vraciam, veľmi rád vraciam. Mám tam hromadu priateľov, ktorými si komunikujeme a dopisujeme a vymeniame skúsenosti, stretávky. Takže to je prvé štádium. No a potom ďalšie bolo to, že ja mám maďarské korene, však aj podľa mena. No a vyrastal som aj v maďarsky orientovanej rodine. To znamená, že v podstate tá maďarská kultúra, ja pochádzam z Levíc, sem som sa priženil do Michaloviec. No a tá maďarská kultúra ma ešte vtedy, v tom čase, keď som tam bol, keď som bol mladší, ma tam ťahala. To znamená, že v podstate zase to boli tie maďarské korene. No a potom po revolúcii, keď sme vycestovali s celou rodinou von do Talianska, zase som sa dostal do iného životného teritória. A to vás nejakým spôsobom vždy formuje. No a tým, že sa mi tam podarilo aj pracovať, tak zase vytvorili sa určitá skupina ľudí, s ktorými doteraz komunikujeme. A ja sa tam samozrejme veľmi rád a často vraciam. Takže to sú také tie hlavné tieto. No a čo sa týka tej profesnej činnosti, tak samozrejme, že tým, že človek je nejakým spôsobom známy, tak už potom oslovujú. Už to ide aj nielen cez Facebook, ale to ide aj cez teraz sociálne siete, elektroniku. Sme navzájom prepojení, internet je silný nástroj v rukách toho, čo s ním vedia robiť. To znamená, že v podstate už dneska ja mám odvahu povedať 50% práce mimo Michaloviec. Takže často a veľa jazdím za prácou, nielen na Slovensku, ale aj do zahraničia. Tým, že som v týchto priestoroch fungoval, tak nemám ani jazykové bariéry, lebo plynule hovorím všetkými tými jazykmi. Takže ten kontakt je tam dobrý. No a samozrejme, keď ma to dokáže živiť, tak samozrejme, že tam idem. Takže ja len vítam aj takúto prácu. Pričom podmienky v zahraničí sú trošku ináč aj stávané ako na Slovensku. Predsa len ten pazvuk a pachuť toho socializmu nás bohužiaľ zostáva a predsa len tá čistá demokracia, ktorá sa formovala roku niekde inde, tak tá definuje aj prácu toho fotografa trochu inakším spôsobom. Možno by som mal priviesť príklad, aby som nerozprával v hádankách. Pracoval som pre firmu, nepracoval som samostatný fotograf, ale pre jednu firmu v Taliansku, kde som sa dostal fotografovaniu svadieb. No a fotografia samotná, svadobná fotografia urobila posledné roky obrovské zmeny. Hej. To si aj určite aj pán Jacečko pamätá, že v podstate bola svadba, automaticky všetko sa to presunulo do komunálu, jak sa vravelo vtedy. Tam sa urobila nejaká spoločná fotografia v ateliéri s tými vystajovanými pózami, ktoré určite každý z vás si ešte pamätá z fotografií svojich rodičov. Napriek tomu všetkému, že to bolo tedy ako keby, že celé vyumelkované, napriek tomu tie fotografie sú veľmi, veľmi kvalitné. Lebo tam nemohol byť fotograf, ktorý to nevedel robiť.
To musel byť vyštudovaný. Čiže minimálne tú šupku musel mať na tú strednú školu. No a bol fotograf a vedel, že akým spôsobom sa to má nastavovať, akým spôsobom sa to má urobiť, jak to treba nastaviť a nasvietiť a následne aj vyvolať. To znamená, že aj keď sa hrábeme tými starými fotkami našich rodičov, tam nájdeme tam kvalitné fotografie, čo sa nedá povedať v súčasnom dobu. Viete, dneska už tam ja neviem, veľa toho nenájdete, hej, lebo tých fotografov, ktorí to skutočne vedia robiť, je strašne málo. No, ale to Taliansko som chcel povedať, že na Slovensku je, ak budem konkrétny s tým svadobným fotografom, na Slovensku je strašne veľa svadobných fotografov, lebo svadobným fotografujeme každý, kto fotí na svadbe. Bez ohľadu na to, či to vie alebo nevie a bez ohľadu na to, či si kúpil foták včera alebo je to jeho prvá, druhá alebo stá svadba. No a následne dochádza k, možno na jednej strane by niekto povedal, že je tá zdravá konkurencia, lenže to nie je zdravá konkurencia, to je skôr vypaľovanie rybníka ľuďmi, ktorí veľmi nezdravým spôsobom zasahujú do samotnej tej fotografie. Prečo je tomu tak na Slovensku a nie je tam vonku? Vonku, Taliansku, hovorím, budem konkrétny, Taliansku objednať si fotografa na svadbu je problém. Nie tých. A otázka znie, prečo nie sú, keď u nás sú. Tam nie sú dostatočne šikovní ľudia, alebo nemajú peniaze na to, aby si kúpili. Majú, predpokladám, že sú na tom dokonca možno lepšie finančne, jak my. To znamená, mohli by to robiť. Lenže tam existuje určitá štábna kultúra, určitá profesionálna česť, plus veľmi, veľmi prísne nastavené, a nielen nastavené, ale dodržiavané zákony. Vymožiteľnosť práva tam je úplne 100%. To znamená, že proste hrozí to, že keď si niekto objedná svadbu, príde fotograf na fotí, odrozdá, a domáci povedia, že nie, im sa to nepáči, neprijmú to, odmietnú, zažalujú, tak ten chudák pán fotograf bude splácať jednu nepodarenú svadbu ďalších 30 rokov, ako nemajetkovú újmu, z neho vysúdia milión, len taký fukot. To znamená, že každý si tam trikrát rozmyslí, či pôjde do toho potenia, alebo nie, pretože proste riskuje svoju existenciu. Neexistuje fotograf v zahraničí, ktorý by šiel fotiť svadbu bez asistenta. No nie. Lenže toho asistenta tiež treba zaplatiť. Samozrejme, že cena tej fotenia takej svadby sa vyšplhá na 3-4 tisíc eur, ale ten klient môže vždy povedať, že teda ja platím veľa, ale aj vyžadujem veľa. To znamená, že to je presný opak toho, čo je u nás. U nás pôjde na svadbu na chodiť za stovku a od neho sa nič nevyžaduje. A keď to nevyjde, no tak to nevyšlo. Nie je zmluva a ani také nejaké postihnutie za to, že teda nevyšlo. Proste sa to nejakým spôsobom pochová, zabudne. Sú z toho možno hádky a nezdravá krv, ale stále bohužiaľ to funguje takto. A chyba je nielen v tom celkovom vývine, ktorým sme vlastne dospeli do tohto štádia, ale aj tým, že v podstate toto všetko sa odvíja vždy od nárokov toho samotného klienta. Keď ten klient nie je dostatočne náročný, toto môže generovať potom nekvalitný tovar. Pretože keď ja som spokojný s čímkoľvek, ale keď budem byť, že teda nie, za moje peniaze chcem toto, tak následne aj tá kvalita tých ponúkaných služieb by enormným spôsobom zrástla. Takže to zatiaľ nie je nutné. Hej. To znamená, praktickým spôsobom potom následne vychádza to tak, čo úplne paradoxne, digitálna technika priniesla viac nekvality do súčasnej tvorby, ako tých pozitívnych častí, pričom mala stonásobne zľahčiť prácu samotného fotografa, lebo je po cvaknutí spúšte mal fotografii okamžite. To znamená, že mala by byť tá fotografia na vyššej úrovni, kvalitnejšia. Opak je pravdou. Mikulášové práce, ako sedel v tom, robil, nastavoval, vyvolával, tlačil, no ale následne vyšlo niečo, čo už len kvôli tomu, že sa tomu toľký čas venoval, tak má k tomu svoju nejakú úctu. Proste to vyšperkoval, je to tam, hej. A dneska tóny fotografií sa vzniknú na mobile, na všelijakých fotoaparátoch, ku ktorému ale ten človek nemá ani žiaden vzťah.
A dneska tie fotografie sú stiahnuté do počítača. Zajtra počítač umrie, mobil sa stratí aj po fotkách. Úplne paradoxne si myslím, že z tohto obdobia, takého enormného boomu digitálnej fotografie, naše deti budú dediť menej tých fotografií, jak sme ich dedili my. Pretože tá fotka niekedy dávno sa urobila, vytlačila a niekde tam v tom šuplíku prežije. Ale tieto dnešné fotografie, hovorím, oni vznikajú na tony, na tony, a to sa aj odhaduje, že vznikajú tisícky, 10 000 fotografií každý deň, ale nemajú žiadnu hodnotu. A myslíte si, že taký amatér sa vie vypracovať na super fotografa? Hoci to neštudoval? To je dobrá, záľudná otázka, ale som rád, veľmi rád odpoviem na túto otázku. Často ma obviňujú z toho, že prečo oddelujem amatérskeho fotografa, však on má talent a tak ďalej. Ktorýkoľvek fotograf amatérsky dokáže sa vypracovať na profesionálneho a kvalitného fotografa. Lenže teraz, ak zostanem v tej pozícii, čo je amatér, čo je profesionál, to znamená, znova hovoríme o tom, že profesionál je ten, čo si na to zarába, amatér ten, ktorý si to robí kvôli svojej vlastnej vnútornej potrebe. Hej? Takže ak ten amatér, ale v tom dobrom slova zmysle, bude fotiť roky, rokúce, bude sa postupne vzdelávať, učiť sa na svojich chybách, bohužiaľ, pokus omyl nie je práve najideálnejší spôsob štúdií, ale dá sa aj takto, ale bude to trvať dlhšie. To znamená, že v podstate ten človek, ktorý to nenaštudoval, ktorého neučili, ktorého neviedli, ktorý nemal nad sebou tú ruku, ktorá ho nejakým spôsobom usmernila a neboli to len pochybné blogy, tiež fotografu na internete, lebo to chráň Boha, aby sme sa to tým riadili, tak ten človek má oveľa väčšie problémy dopracovať sa k tomu, aby sa z neho stal profesionál a aby dokázal sa tým živiť. Ale ak bude vytrvalý, ak to bude skúšať, tak sa mu to podarí. Ak bude dobrý. Ak bude mať aj trošku šťastia. To všetko je tak previazané. Samozrejme, fotografi, ktorí včera si kúpili foťák a pozajtra na svoje fotky, ktoré dajú na YouTube alebo na niektorí zo sociálnych sietí a dospod napíšu Janko Mrkvička fotografie, no to bohužiaľ toto je ďaleko od profesionálnej tvorby. A ten amatér by mal, ten človek, ktorý tým nezaráva, mal by zostať v tej línii. Miky to absolútne dokonale ukázal. Mal by zostať pri fotografiách, ktoré majú pre ňoho hodnotu, ktoré ho rozvíjajú, ktoré mu dajú nejakú vnútornú potrebu chytiť, zobrať fotoaparát a ísť niečo nafotiť. Ale nie stúškovú a svadbu a ja neviem. To treba nechať profesionálu, ktorý to robiť vie, pretože on tam tento robiť nevie. Nechať prepnutý fotoaparát na automatiku a dúfať, že z toho niečo vyjde. No, hodne odvážna záležitosť. Ale nezatracujem tú amatérskú tvorbu, pretože tá amatérská tvorba priviedla nám veľmi veľa, veľmi kvalitných vecí, veľmi kvalitných fotografov. Lenže aj tam je ten vývoj veľmi, veľmi očividný. To znamená, že v podstate, jak začnem s tým dotýkať sa, Miky tiež to povedal, skúška, omyl, proste viac vecí pokazím. Takýmto spôsobom sa vyvíjam a k niečomu dospejem. Ak pri tom vydržím. Ale to nie je otázka jedno ani dvoch rokov. Nie je to otázka ani 10 rokov. To znamená, že áno, dá sa. Ale musí tam byť aj tá ochota prijímať informácie, prijímať kritiku, obrátiť sa na človeka, ktorý vie a je schopný rozoznať, že čo to je stavba, kompozícia obrazu. To sú veci, ktoré už nenaštuduje na žiadnom blogu, ale mal by mu to niekto ukázať. Bohužiaľ, nestačí ani dvojtýždňový workshop k tomu. To je všetko strašne, strašne málo. Malo to byť nejaký odrazový mostík niekam, ale tam to treba dobrusovať, hodne, hodne dlho dobrusovať. A čo hovoríte ešte na tak fotografické výstavy, na amatérske, sú tam fotografie, hej? No, výstavám. Mal som zo pár výstav, ale priznám sa, že veľmi tomu neholdujem. Dôvod veľmi jednoduchý, proste na to nemám čas. Ďalší dôvod,
prečo je tomu tak, tak prídem k tomu. Miky je tu a trošku ho využijem. Ale musíme, zneužijem ho týmto spôsobom k tomu. Ak Miky chce ukázať svoje fotografie, musí robiť výstavy. On musí nejakým spôsobom prezentovať svoje dielo. Ideálny spôsob, čo sa týka výstav, samozrejme, lebo tam viac ľudí, je to organizované a tak ďalej, hej, dá sa tomu dať nejaká tá reklama, nasmerovať to. Ak by fotil do šuflíka, nikto by o ňom nevidel. To znamená, u neho tá potreba tých výstav je existenčná. Ak chce byť propagovaný tak, že je to fotograf. U mňa je to trochu iné, pretože ja fotím denne pre firmy, pre štátne ústavy, pre ľudí, poznajú ma a jednoducho ja už nepotrebujem sa prezentovať svojou prácou, lebo ju v podstate všetci poznajú, hej. To znamená, že proste kdokoľvek, kto si to prezrie, tak vie, že áno, to je Feldyho práca, na čo by som robil ešte výstavy k tomu. No a ďalšia vec je, že tá výstava potrebuje obrovský vstup do toho. To znamená, Miky to vie, to znamená, to treba vybrať, treba to vytlačiť, treba to nejakým spôsobom kašírovať, to znamená dať tomu nejakú ľudskú podobu, čiže rámovať alebo nejakým spôsobom nastylingovať. Treba zabezpečiť priestory, treba zabezpečiť letáky, treba zabezpečiť reklamu okolo, to znamená, že proste nenormálne množstvo nielen finančnej námahy, finančných výdavkov, ale aj starostlivosti. To treba všetko pripraviť, potrebuje to strašne veľa času. Ja bohužiaľ nemôžem ísť do týchto sfér, pretože ja musím živiť tú rodinu a ja musím uprednostniť tú profesionálne zadanú zákazku na nafotenie zubnej pasty, trebárs, hej, lebo ju mám zaplatenú. A radšej by som vystavoval pekné zátišia s fotografiami, ktoré oslovujú človeka, oslovia dušu. Takže proste profesionál, ani nepoznám veľmi kolegov profesionálov, ktorí proste by mali čas na to, aby vystavovali, lebo proste nemajú na to čas, musia žiť a živiť. Nielen seba, ale aj ateliér a celú rodinu. Takže tu je trošku ten rozdiel medzi tým. Teraz prejdem na pána Jacečka. Chcem sa vás spýtať na tie vaše výstavy. Ľudia vás poznajú aj z rôznych výstav. Máte aj stále expozície. Môžete nám povedať, že kde ste vystavovali doposiaľ a kde máte tie stále expozície? No, v prvé rade musím potvrdiť ľudovi to, čo on hovorí o tom rozdieli, markantnom rozdieli medzi profesionálom a amatérom. To je skutočná pravda, tak ako on to vysvetlil. A chcem potvrdiť aj to, že čo sa týka tých výstav. Ja som sa nezúčastnil ani jednej amatérskej výstavy. Áno. Nezúčastnil som sa žiadnej amatérskej súťaže. Pretože ja osobne sám, ako človek, sa nepovažujem ani za profesionála, pretože neživím sa tým. Nie je to moje, jak sa hovorí, zárobok pre živobytie, ale nepovažujem sa ani za amatéra, pretože v podstate to, čo ja robím, tú fotografiu, alebo by som povedal tie výstavy, to si amatér nemôže dovoliť. Nebyť silných a bohatých sponzorov, tak ja nikdy nevystavujem. Áno, pretože ja nemám na ten vstup na výstavy to, čo ľudo povedal, nemám financie, áno. Do takej výstavy, ktorá kdekoľvek na svete bola, alebo bola ako výstava, by trebalo finančne, ja to furt v korunách, 300 tisíc, 250 tisíc v korunách, je to 5 tisíc eur alebo 10 tisíc eur, odkiaľ by ja som ich zobral. Hej? Čiže potom už je to viac menej o tom, že ja vždycky musím si nájsť, alebo našiel som si sponzorov, ktorí boli ochotní zasponzorovať tú výrobu, to vyhotovenie toho, tých fotoobrazov, lebo tam nejde o amatérske fotočky, ja neviem, 13x18, ktoré sa vystavujú na amatérských
výstavách, alebo 30x40. Tam ide o fotoobrazy, ktoré musia byť nakaširované, ktoré musia byť zaramované, ktorá tá technológia je pomerne drahá, áno, čož je pochopiteľné, pretože to aj vydrží niekoľko rokov a desiatky rokov už, keď je to dobre nakaširované, je tam filter UV a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže chcem tým len povedať, že možno je to ohromujúce, že toľko výstav, ale tie výstavy ja som nefinancoval. Financovali ich vždy tí, ktorí chceli takéto výstavy mať niekde, alebo chceli mať svoju vlastnú výzdobu, a to boli viac menej bohatí sponzori. Samozrejme, že ja som sa vzdával v prospech tých výstav svojho honoráru, ale nejaká tie režijné náklady boli zaplatené, pochopiteľné, hej, lebo trebalo vycestovať, trebalo zaplatiť nocľahy, trebalo a tak ďalej a tak ďalej. No takže, kde? No tak v súčasnej dobe vo svete, môžem povedať, pretože aj v súkromných zbierkach, vo svete sa nachádza mojich asi 400 diel, ale to sú veľkoformátové záležitosti. To sú viac menej 40x60, 60x80, 75x100, meter x meter 50, to sú už veľké plátna, hej, ktoré sa nepodobajú vôbec na fotografiách. Dokonca som sa stretol so takými konzervatívnymi fotografmi, čo ty si fotograf, ty nie si fotograf, ty si zradil nás fotografov, veď ty nerobíš fotografiu, áno, ty tu maľuješ nám proste tie fotky, hej. Proste, lebo tá technológia toho kaširovania a tak ďalej, tá zmení tú fotografiu, že ľudo, ona zmení tú fotografiu proste na obraz, že to vyzerá ako maľované alebo akvarel, keď je to ešte pekne zaramované, tak je to pekný obrazok. No takže tých mojich diel, ktoré sa považujú za fotoobrazy, že je vo svete neúrekom, no a také stále výstavy, no tak v prvej rade je to vo fotogalerii, vo Viňanskom obecnom múzeu a galerii, ktorá je momentálne umiestnená v kultúrnom dome a na obecnom úrade. Vo Vinom tvorí to výzdobu súčasne tých priestorov. Je to v Grand Hoteli Starý Smokovec. Tam je taká tematika, proste volá sa to Tatranský príbeh. Je to tá výchrica tatranská, ktorá bola v roku 2004. Je potom ďalšia je výzdoba, kompletná výzdoba jednej vily reprezentačnej mesta Vysoké Tatry. Ďalšia sú v Ľubačove, no z tých zamorských, v Kanade, v Toronte, v Hamiltone, že v Ríme, v Sieni pútnikov Papežského ústavu svätého Cyrila a Metoda je výstava kresťanských symbolov. 33, to je také symbolické, ako 33 rokov, ktoré sa dožil Kristus. Takže proste ja mám z toho radosť, viac menej ja sa tým nejakým spôsobom nevystatujem alebo nechválim, ale človeka to tak poteší, že je to niekde aj vo svete. U súkromných zbierkach mám aj v Japonsku, aj v Austrálii, v Nemecku, na Ukrajine, v Poľsku. Čiže je toho dosť. No. Musím skrátiť otázky, ale ešte predsa určite archivujete obaja svoje fotografie. Ako ich máte uložené? Aké máte tie archívy? Kto sa vám stará o tie archívy? Či vy sami, alebo máte ešte niekoho navyše, kto vám v tom pomáha? No ja si myslím, že tu je diametrálny rozdiel medzi nami dvoma, predpokladám, hej? Pretože negatív sa uskladňuje úplne diametrálne ináč, jak je digitálna fotografia v forme dat, hej? To znamená, áno, ja mám ešte starý archív predtým, než sa fotilo na digitál.
No a negatívy sú uskladnené v klasických trezoroch. To znamená, že sú, aspoň teda ja ich tak mám, predpokladám, že asi aj ty. Kinofilm je sekaný po 6 obrázkoch v špeciálnej priehľadnej fólii. Na to je to poskladané do viacerých vrstiev. A je to uskladené. Sú napísané adresy, aby sme vedeli, čo všetkých týchto veciach máme. No, potom existuje zvitkový film, to je znamená ten širší. Ten je tiež v takých priesvitných papieroch, ale ten je širší. Ten sa uskladňuje trošku ináč. No a čo sa týka filmov, to je potom, jak sa prechádza na digitál, tak tam je to už iné. To už každý proste to archivuje tak, jak sám uzná na závodné, čo sa týka najlepšej ochrany samotných dát. Niektorí využívajú nahrať tieto na DVDčka, na USB kľúče, na harddisky, či už prenosné alebo neprenosné. Niektorí používajú tzv. Cloudové úložiska, to znamená služby externých serverov, ktoré umožňujú tam nahrať si svoje data a následne ich potom chrániť. Každá z tých systémov má svoje výhody a svoje nevýhody, pretože pri akomkoľvek uložení tých dát môže sa stať, že proste môžem vyhorieť, môže mi to ukradnúť, môže to odísť ten harddisk, následne data padnú. Aj cloudové úložiska sú bohužiaľ, ale také, že áno, keď vyhorím a mám to na cloude, tak mi to zostane, ale dneska som na cloude a zajtra mi vypíše, že služba skončila, pretože ja neviem, niečo sa udialo. To znamená, že ten, čo trošilinku si tie dáta váži a čo pracuje s archívom, tak to robí tak, že mieša tie jednotlivé veci. Takže ja to robím tým spôsobom, že ja všetky veci, ktoré sú nafotené v digitálnom režime od roku 2003, sú zaarchivované a sú archivované na DVDčkách, potom neskôršie na Blu-ray diskoch, no a teraz už aj na prenosných harddiskoch, s tým ale, že jednu sadu mám v robote a druhú sadu mám inde ešte umiestnenú, aj pre ten prípad toho, že vážne blesk môže udrieť, alebo ja neviem, môže sa niečo stať, vytopiť, tak aby som o tie dáta neprišiel, pretože v podstate ja z tých dát veľmi často žijem a každý rozumný fotograf, ktorý pracuje a vo fotografii a je za to platený a trošku rozmýšľa sa, bude sa snažiť tie veci si nejakým spôsobom uskladniť, aby mu v prípade potreby ich mohol v budúcnosti vytiahnuť. Jedna z tých vecí je aj tu. Hej. Toto sú knihy, ktoré sa vydali pre mesto Michalovce koncom minulého roka a začiatkom tohto roka. Možno k tej knihe ešte prídeme nejakou otázkou, ale dôležité je tu, že napríklad tu sú fotografie, moje fotografie, taký zber, časozber za posledných 10 rokov. Čiže to nie je to otázka toho, že teraz chytím, vyrazím a priebehu dvoch dní nafotím renádherné fotky. No to tak nefunguje, bohužiaľ, pretože nemusí byť počasie, nemusí byť priestor, nemusí byť ja, nemusím byť v tom čase na správnom mieste, takže silou mocou chcieť dneska nafotiť nádherný záber, to ono nejde. Takže ono to niekedy nabehne aj na náhodu byť v správnom čase na správnom mieste, ale v každom prípade to treba, ak človek je zodpovedný, musí si to zaarchivovať a potom následne môže na tom bazírovať. Pán Jacečko, ako archivuje? Ja archivujem takto, tak ako povedal pán Feldy. Ja archivujem klasické filmy muzejným spôsobom, lebo som vyštudovaný muzeolog, takže tam to je, každé poličko má svoje číslo, má svoje zadelenie a tak ďalej. Je to po tejto stránke, jak sa hovorí, v ažurite. No a čo sa týka tej digitálnej formy, lebo niektoré fotky z tých filmov sú potom naskenované a sú prenesené na CDčka a tak ďalej, tak to mi fakticky obhospodaruje alebo spravuje moja kolegyňa, alebo by som povedal taká umelecká partnerka, pani Emilia Rudincová, známa v umeleckých kruhoch ako Máša.
hej, ktorá mi vedie ten archív digitálny, pretože ja som negramotný, čo sa týka počítačovej techniky a tak ďalej. Ja keď som študoval, som končil fakticky pred 50 rokmi, tedy nebolo ani slichu. A odtedy som sa dajak k tomu viac menej nedostal. No a možno aj preto som sa nedostal. My sme mali vždycky, ešte pokiaľ pán Kalaj žil a toto, tak sme mali také každý rok stretnutia na niektorom mieste na Slovensku. Firmy ako Kodak a Agfa a tak ďalej nám vždycky platili to stretnutie, lebo oni mali záujem zase o odber ich materiálov, že a tak ďalej. Tak by sme prišli v podstate na to pred niekoľkými rokmi, že z nás z tých, jak sa hovorí, už skôr narodených fotografov, alebo by som povedal z tej starej generácie fotografov, ten, kto prešiel na digitálnu fotografiu, tak stratil ten svoj rukopis klasicky. Doslova do písmena ho stratil, pretože kto sa začal venovať digitálnej fotografii, že začal to prifarbovať, začal to odberať, všelijaké iné veci premiesňovať, predmety a tak ďalej a tak ďalej, tak on ten svoj rukopis v podstate stratil. No takže ja som zostal verný tej klasickej fotografii a preto som ani sa nezačal učiť pracovať s počítačom. Takže žiaľ Bohu som analfabet počítačový, no ale to v živote už tak býva, no ale v mojom veku. A to sa dá odpustiť, pretože už máte na to svoj vek. Pri mojom, už si myslím, že to nie je taký až veľký hriech, že neviem pracovať. No, mám problém aj poslať SMS-ku a tak ďalej, no ale viem prijať hovor a tak ďalej. No, ale je to taký typický príklad toho, jak vzniká ten úre. Tá čistá fotografia, pretože váš dneska ako fotografiu, keď je šikovný grafik, sadne si za stroj, v priebehu pol dňa tú fotku vytvorí. On ju vyrobí. Z ničoho. Hej. To znamená, že existujú podklady, z ktorých on môže ťahať na internete, on tú fotku vážne dokáže vyrobiť. Čokoľvek. Či to človek, osoba, mne zmeniť hlavy a také, to je otázka chvíľky. Hej. A my, keď sa stále držal tento čistého, nepoškodeného, ničím tomu nepomáhal, že skutočne podáva ten obraz taký ten až niekedy súrový, hej, lebo tam trčí ten konár, chytím a vymažem ho. On tam zavádzie. Ale on ho tam nechá, je tam. Čiže vznikajú tie obrazy také v tej svojej súrovej, nádhernej kráse. A ja som vždy mu daj držal palce, vždy som hovoril, Miky, už si prešiel na digitál, daj pokoj. Takže to je super. To je super, že proste je schopný a to, čo aj všetci môžu počuť, kde všade on má svoju fotografiu, k tomu sa ja nechytám. A on je amatér, a ja profesionál, že vraj. No tak ako dostal sa niekde tam, kde 99% profesionálov sa nikdy nedostane. Je to jeho hobby a áno, teší sa z toho. Vypracoval tú hobby, povýšil na úroveň náboženstva doslova. To znamená, že keby všetci boli takíto amatéri, v úvodzovkách amatéri, hej, keby všetci fotografi boli takíto, jak by sa nám na svete dobre žilo? No, už nám plynie čas, sa dostávame na koniec, ale predsa ešte by som chcela tie knihy spomenúť. Vydali ste publikácie vy nedávno a vy takisto vám tiež vyšli nejaké publikácie. Keď nám tak v rýchlosti ešte poviete, čo ste do toho všetkom, čo ste museli vložiť, aby vznikla takáto publikácia? Miky na začiatku začal jednu tému, hovoril o zemplíne a nerozdelenom zemplíne a dolný, horný a podobné tieto zvesy. Tak minulý rok prišli norské fondy, kráľovské, s možnosťou vypracovať knihu, teda takto. To bol celý projekt.
do ktorého vchádzala táto kniha. V tom projekte boli aj iné formy cezhraničnej spolupráce, ale dôležité bolo to, že Zemplín ako taký po tej svojej historickej stránke, zasahujúci do štyroch regiónov, štyroch štátov súčasnej dobe, čiže Maďarsko, Ukrajina, dokonca piatich, pretože aj do Rumunska to čiastočne, Ukrajina, Polsko a Slovensko, tak prišiel Schengen a umelým spôsobom ten priestor, ktorý je homogénny, čo sa týka svojho temperamentu, svojho vzhľadu, svojej charakteristik, tak prišiel Schengen a umelým spôsobom ho strihol. Hej. Hranica bude tu koniec. A tu sme dostali príležitosť riešiť tento región ako taký, bez ohľadu na to, že je rozdelený šengenskou hranicou. Preto sa celá knižka volá Od Michaloviec po Užhorod. Preto autormi fotografií sú aj ukrajinskí autori, ukrajinských fotografií, ktorých som oslovil, ku ktorým som chodil. Následne sme vyberali, skúšali čo a jak by sa to dalo urobiť. Našťastie som narazil na ľudí, ktorí to majú pochodené. To znamená, tiež zo svojich archívov mohli vybrať prenádherné fotografie, ktoré sú do značnej miery, povedzme aj ich. Toto je Užhorod. Toto je Michalovce, ale to je Užhorod. A práve preto my sme aj takto riešili potom tieto knižky, aby boli krásne vedľa seba. Morské oko. Ale toto je pohľad na Marmaroš. Marmaroš je pohorie... Rumunsky. Ale zasahuje na Ukrajinu, to znamená, že toto je z ukrajinskej strany. Takto sme chceli, úplne nezávisle od toho, že kde sa to vlastne nachádza, na ktorej strane šengenskej hranice, chceli vytvoriť knihu, ktorá hovorí o krásach tohto priestoru. Čerpali sa k tomu nielen fotografie, teda, ktoré vznikali teraz, ale išlo sa do archívov aj teda druhých fotografií. Je tam 13 autorov tej knihe. No ja som bol zostávateľom a autorom kompletne celej tej knihy, takže dávali sme to dokopy, aby sme z toho potom dostali to, čo sme mali za úlohu, vytvoriť knihu. Ja som poznačil, Miky spomínal tú poéziu tej samotnej tvorby, tak veľmi zaujímavou časťou je to, že tu nenájdete ani jediné slovo prózy ako takej. To znamená, tu nie je popis toho, že tam a tam choďte a toto budete vidieť. Toto je všetko robené, robia to pani Tymková, to znamená, že je to formou poézie, doslova do písmena, poetickým spôsobom, bez informácií, poňatá kniha. Takže aj tak sme sa snažili trošku podať tento priestor inakším spôsobom, to nie je turistický sprievodca, ale nejakým spôsobom tých ľudí navnadiť tomu, aby k nám zavítali. Toto je tá kniha, čo sa týka prístoru, do ktorého možno trošku Mikimu zabrdám do jeho kapusty, znamená to, že tam je dosť veľa aj krajinných fotografií, ale preto všetkým grom mojej tvorby je práca s ľuďmi. Miky to povedal na začiatku veľmi správne, hej. Kráľovná fotografie je portrét. Vždy aj bola, hej. Nafotiť kvalitný portrét, to je také, ako objaviť jednu novú Ameriku, je to veľmi, veľmi ťažké, pretože portrét to nie je podobizeň a má hovoriť trošku len viac o tom, že niekto má modré oči a odstávajúce uši alebo niečo podobné. Má hovoriť o tom človeku aj to, že aký je, aký by mal byť, čo z neho vyžaruje. Takže následne ten portrét je oveľa, oveľa komplikovanejší a veľmi ťažko sa aj fotí. A jednoduchšou formou portrétu, na ktorú sa zaoberáme a ktoré už robíme dlhšiu dobu, a kde sú ľudia, tak je svadobná fotografia. Táto svadobná fotografia sa presťahovala z ateliérov do vonkajších priestorov, do veľmi, veľmi rôznorodých priestorov. Fotíme svadby vonku a fotíme ich väčšinou iný ako svadobný deň. A následne je možné fotiť v Tatrách, je možné fotiť v zahraničí, je možné fotiť do Maďarska, zvykneme chodiť do Polska. Vyslane len kvôli tomu, aby sa tieto veci nafotili. To znamená, že tá svadba zrazu má dve také hlavné roviny, a to je reportážna časť, ktorá sa urobí v priebehu svadbu, čiže
od odpytovania až po samotný redový. No a potom je tá umelecká časť, umelecká, dajme do úvodzoviek, ale dobre, ktorá robí také tie spoločné portrety na zaujímavých miestach prakticky po celej Európe. Tam sa už veľa potom cestuje. Čo je veľmi zaujímavé, že tieto fotografie následne sa potom prezentujú v forme špičkových tzv. Fine art albumov, špičkových kníh, ktoré sú urobené technológiou nie tlače klasickej, ale ešte normálne chemickej. To znamená, že ich výdrž je obrovská, je garancia na nich 60 rokov. No a takýmto spôsobom tí mladí dostanú niečo, čo stačí otvoriť, prelistovať si, čiže nemajú z DVDčko, neviem, 2000 zábermi zo svadby, no dostanú jednu knihu, ktorú si dajú na kolena a prelistujú si. Čiže taký nejaký formát toho výsledného produktu. K tomu to chcem ešte pripomenúť, že táto kniha bude prezentovaná v takejto forme v priebehu najbližších dvoch týždňov a bude darovaná mestu Michalovce a bude to rovnaká kniha, ako daroval náš prezident Kiska na svojej návšteve pápežovi Františkovi a je to rovnaká kniha, ako vlastne pán premiér Putin a Obama a monacké knieža, ktoré teraz tu bolo. Čiže je to úplne ten absolútna špička top a môžeme sa pochváliť s tým, že budú to mať aj Michalovce. A ešte aj vám má vysť nejaká kniha? Ale tak skrátka, keby ste... Robí sa kniha, alebo pripravuje sa kniha, vydavateľstvo Tatry. Pripravujú knihu, bude sa volať, pracovný názov je, no uvidíme, jak to pôjde. Tatry maľované svetlom. Maľované preto, pretože ja, keď som bol chlapec, decko, tak som strašne chcel maľovať, ale som nevedel maľovať. Proste nemal som na to talent. To je jedna vec. Chcel som proste obrázky maľovať, ale neišlo mi to. A tie obrázky, ktoré sú v Tatrách, sú tak, ako by boli maľované. Takže proste tá kompozícia celková, aj tá farebnosť, to osvetlenie, či už ráno, lebo ráno je... sú Tatry iné ako na obed a večer sú iné zase, že ako po obede. Takže bude sa to volať Tatry maľované svetlom. Dúfajme, že sa toho dožijem, keď vyjde tá kniha. Potom venujem aj televízii Mistral. Ešte nám spomeňte tie publikácie, ktoré vám vyšli. Tak vyšlo mi táto, to robila pani riaditeľka Tatranskej galérie v Zrkadle spomienok. Tam sú tie cykly jednotlivé pod Viňanským hradom. Vyšla mi publikácia Viňanské vinohradníctvo a vinárstvo, aj keďže žijem v takom kraji prekrásnom, kde sa rodí dobre vínko, keď ja rozoznám tak červené od bieleho. Vás preruším, máte tam aj tú galériu? Aj galéria je tam, tak galéria je tam, pre mňa je to veľká podsta. Viac menej ja som, okrem toho, že po mne zdedí moja dcerka Danka, zdedí moju tvorbu, moje diela, tak ja som daroval fakticky Viňanskému obecnému múzeu a galérii svoju tvorbu, vrátanie filmov, že, a vrátanie tých mnohých vecí aj iným galériám, Tatranskej galérii, múzeu Humenskému, Zemplínskému múzeu a tak ďalej. No ale tak to gro momentálne, čo sa vystavuje, je vo Viňanskom obecnom múzeu a galérii. Chcem povedať tým a poďakovať sa obci Vina, že veľkú podporu mám od nich. Pretože, tak jak povedal pán Feldy, treba peniaze na všetko, hej. No a keď nie sú peniaze, tak samozrejme aj tá tvorba by bola chudobnejšia. Takže musím už ukončiť túto reláciu. Otázky sme nevyčerpali všetky.
Najbližšie. Môžeme spraviť aj najbližšie. Keď budú diváci súhlasiť. Keď ich tá téma zaujala. Tak ja by som sa chcela s vami rozlúčiť a poďakovať vám, že ste prišli do tejto relácie. Ďakujem pánovi Foldimu. Ďakujem aj pekný večer. A pánovi Miklošovi Jacečkovi. Ďakujem pekne. Ďakujem aj vám, milí diváci, že ste mali trpezlivosť pozerať túto reláciu. A verím, že vás zaujala. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.